Dobrý deň, moje meno je Matúš Siváček, urológii sa teraz venujem už 7 rokov. Vždy som inklinoval k chirurgickým odborom a na túto cestu ma naviedol náš pán prednosta, pán docent Breza. Začal som mu aj touto cestou vďačný. A v Interkliniku sa veľmi často stretávame s pacientami, ktorí nás vyhľadávajú, keďže bežná urologická prax je pomerne aj ťažko dostupná. Takže venujeme sa aj preventívnym prehliadkam. Výborné na súkromných klinikách je možnosť vytvorenia si vzťahu lekár-pacient. Toto v štátnych zariadeniach je veľmi ťažko dosiahnuteľné v ambulanciách, kde sa často lekári menia. U nás sa stretáva konkrétny pacient s konkrétnym lekárom, ktorý ho prevádza, dlhodobo sprevádza tou liečbou jeho problému a vždy sa snažíme u každého pacienta zhodnotiť jeho individuálny prístup, jeho preferencie a spolu hľadáme terapiu šitú na mieru. Všetky vaše urologické problémy a otázky radi zodpovieme, ak sa objednáte cestou online formulára na vyšetrenie v Interklinik.